Tak tu som prežil 16 rokov svojho pracovného času. V tejto miestnosti, tu som prijímal stránky, tuto som pracoval, no a boli to nádherné roky, ktoré som tu prežil, pracujúc pre misie. Vaša eminencia, 1. júna roku 2001 je pre vás prvým dňom po 16 rokoch, čo nie ste v úrade zástupcu Svätého Otca pre viac než 400 miliónov veriacich misijného sveta. S akými pocitmi vstupujete do novej etapy svojho života? S pocitmi, s akými som ten úrad prijal pred 16 rokmi. Ja som nikdy nič nežiadal a nikdy nič neodmietal. A teraz vlastne pokračujem v službe, ako som to mal vo svojom biskupskom erbe a ako to stále mám, budovať cirkev, slúžiť Božiemu kráľovstvu zo všetkých síl. Ale aj tie síly, pravda, už treba zmerať. Treba dať vedenie misií do rúk mladších. Ak ale hovoríme o misiách, treba mať aj na pamäti to, že sú to zväčša chudobné krajiny tretieho sveta, poznačené utrpením, bolesťou, organizovaným násilím. Podľa vás robí tzv. Vyspelý svet dosť preto, aby toto zlo zaniklo? No žiaľ Bohu nie, treba to priznať a povedať a aj to, že tú biedu v treťom svete z väčšej časti spôsobujú niektorí ľudia, buď ziskuchtiví, alebo mocichtiví. Kto to všetko riadi? Kto všetko je za tým? Isté, že sú domáci ľudia, aj domáci mocipáni, ale tí zas, to sú ziskuchtivci, ktorých diriguje vzadu voľáka skupina ľudí pre svoje vlastné plány a pre ziskuchtivosť a pre vlastné interesy, aj politické. Máme mimoriadnu zodpovednosť, ale aj naša zodpovednosť, by som povedal, aj ako občanov. Nikto na to nepoukazuje. My sme často v zajatí mass médií, ktoré nás informujú tak, ako im voľa kto to našepká. Veru, myslím, že tu je veľa, veľa viny a zodpovednosti. Tu je miesto mojej kňazskej vysviacky. Na tie momenty si ešte dnes pamätám. 12. marec 1949. Ak by ste mali tú možnosť, čo by ste zmenili, čo by ste robili ináč? Ja som si nerobil veľké svetoborné plány, ale som sa riadil aj okolnostiami, pretože som bol od začiatku presvedčený, že cez okolnosti a cez ľudí Boh nás tiež vedie v tom zmysle, že nám ukazuje, čo je kde potrebné. A tak ja by som znovu len hľadal tú vôľu Božiu deň po deň podľa daných skutočností. Ateizmus dnes už nemá takú militantnú podobu, akú mal v časoch náboženskej neslobody, ale predsa len jestvuje, je zdá viac skrytý a má podobu
snahy ovládnuť cirkev. Je tu nejaká paralela medzi tými snahami v minulosti a dnes? Tak to vždy bude. Bolo a bude. Musíme rátať však nielen s tými ľudskými mocnosťami. Existujú stále diktátori. A okrem toho, treba nám vždy rátať, že za tým všetkým bojom je vlastne ktosi ten skrytý dirigent, čo to spozadí a používa aj ľudí bez toho, aby si to aj uvedomili ako vlastný nástroj. Svätý Pavol hovorí, treba nám bojovať s kniežaťom zla. To je pravda, ale netreba ani to preháňať. My sme dosť zlí ľudia aj sami od seba, by som povedal, ale je aj veľa dobrých ľudí. Ja som mal skúsenosti aj, povedzme, s niektorými diktátormi, len aby som menoval jeden jediný prípad. Ide nie o hociakého diktátora, ale vojenského diktátora, ktorý, pravda, mal veľmi rýchle cesty, ako sa zbaviť svojich protivníkov, ale keď som prišiel k nemu a som mu len spomenul, že som sa bol pomodliť na hrobe jeho matky, čo bola pravda. Naraz, tým som ho úplne odzbrojil, on pozrel na mňa a mi hovorí, máte pravdu, tvrdý vojak. Hovorí, máte pravdu, človek môže zostarnúť, ale matka je vždy matka. Veriť, že ľudia nie sú iba zlí. Sme všetci takto zmiešanie dobra a zla. A každý, v každom treba objaviť aj a vedieť nájsť ten háčik, na ktorý zavesiť to dobre, to dobro a začať dialog smerom k dobru a k dosiahnutiu pozitívnych hodnot. Ja ešte verím v ľudské srdce stále. Sme na samom vrchu jedného zo siedmých vrškov Ríma, ktorý sa volá Janiculum. Na tomto vršku sú sústredené naša univerzita, potom náš seminár, je tu kolegium sestier a známa bibliotéka a podobne. My sme tú horu vykopali vo vnútri a vsadili sme tam veličiznú železobetonovú stavbu pre garáže ako parkovisko. Je to 6 poschodí, ktoré idú dolu. To bola moja posledná námaha, ktorá ale zaručuje aj určitý príjem, aby sme mohli udržiavať tých seminaristov a aj udržiavať univerzitu. Thank you.
najväčší strach je zo smrti. Ten strach môže byť veľký, keď človek nevie, čo je po smrti. A keď neverí v posmrtný život. Ja, chvála Bohu, z milosti Božej, ja tú vieru a nádej mám. A tak myslím, že keď ten hlavný strach sa premôže, tak potom sa otvára svetlo. Viete, ja som raz zamdlel, neviem, kde to bolo, myslím, že v Indii. Dokonca pri oltári. Hej. No, rôzne príčiny, to nebolo ľahké. Ne? A vtedy som mal taký pocit, hej, keď som sa prebúdzal, tak som mal dojem svetla. Hej. Ja by som povedal, že to je taký obraz pre mňa. Keď človek má vieru, budúci život, to je ako dojem svetla, ktoré už teraz pracuje. A ktoré sa, ak Pán Boh dá, s Božou pomocou raz, naozaj stane veľkou skutočnosťou. To veľké svetlo. Ja verím v svetlo.